pozrieť, vybrať, zobrať so sebou. Znie to jednoducho a aj to jednoduché je. Walter Leasing vám ponúka návesy a ťahače online, ktoré si môžete i otestovať v našom Truck & Trailer centre. Nové aj ojazdené modely všetkých značiek. I hneď dostupné. Naši experti vám ochotne poradia ohľadne techniky, ako aj financovania. Tu na juhu Viedne, ale aj priamo u vás. Komunikovať budeme samozrejme vo vašom rodnom jazyku. Pri zostavení plánu financovania dbáme na vaše individuálne potreby. Z našej 30-ročnej skúsenosti vieme, aká je dôležitá likvidita a istota plánovania. Pre neustále vyťaženie vašich leasingových vozidiel odporúčame partnerstvo so spoločnosťou LKW Walter. Ako teda vidíte, je Walter Leasing vašim ideálnym partnerom, čo sa týka návesov a ťahačov. A to vrátane osobného poradenstva priamo, jednoducho a rýchlo. Walter Leasing. Truck & Trailer.